Lodný kontajner je ideálne riešenie skladovania pre firmy aj fyzické osoby. Sú vhodné na skladovanie materiálu, tovaru, strojov a zariadení, zásoby. Prakticky čokoľvek, čo potrebujete bezpečne uzamknúť. Kontajner Buori dodáva lodné kontajnery v rámci Slovenska do 14 dní a k dispozícii sú v dvoch veľkostiach. 20 DC kontajnery s dĺžkou 6 metrov a úložnou plochou 14 metrov štvorcových, alebo väčšie 40 HC kontajnery s dĺžkou 12 metrov s plochou 28 metrov štvorcových. Naše lodné kontajnery sú s garanciou. Suché, bez dier s funkčným uzamykaním a nepoškodenou podlahou. Zásadnými výhodami je ich jednoduchá preprava, mobilita, rýchlosť zabezpečenia skladu, možnosť kedykoľvek kontajner odpredať a fakt, že na ich umiestnenie sa nevyžaduje žiadne povolenie. A to najpodstatnejšie, výhodná cena, keďže lodné kontajnery sú o 80% lacnejšie riešenie skladovania ako iná alternatíva. K dispozícii sú v cene od 2490 € bez DPH. Už 6000 našich zákazníkov sa presvedčilo, že lodný kontajner je ideálny sklad, presvedčte sa aj vy.